Výborným cvikom na posilnenie hornej časti tela je kľuk. Vypadá, že je to jednoduchý cvik, ale je veľmi zložitý. Fantastické na ňom je to, že ho môžete vykonávať kde len chcete. Teraz si ukážeme klasický kľuk a tzv. Ženský kľuk, čo je na kľaku na kolenách. Teraz si ukážeme dve najčastejšie chyby, ktoré sa vyskytujú pri kľukoch. Vyskytujú sa v obidvoch verziách, aj v klasickej, aj v tej na kolenách tzv. Ženskej. Prvá chyba je prehnutie v drieku. Pri tejto chybe je zbytočne preťažované drieková časť chrbta. Druhá chyba je tlačenie hlavy dopredu. Za každú cenu dostať tú hlavu najnižšie. Tak a to boli dve najčastejšie chyby. Ešte raz si ukážeme teda, ako má vypadať správny kľuk. Tak, a to bol správny kľuk.